mi to nechutí. Mám strašný hlad. Toto pieko. Nerozčuluj sa, drahá. Ja sa nerozčulujem. Ja priam zúrim. Ja umieram od hladu. Zasa? Prosím? Veď už si predsa raz od hladu umrela. Nie je nič na svete, čo by ťa zasítilo. Mala si sa vydať lepšie ako za rakúskeho cisára. Prečo mi to ten Maximilián urobil? Umrela som od hladu. Márne som chcela radu. Od múrov tohto hradu, čo robiť mám. Bohatstvo, zlato prepich, špina, klam a črepy. Veď človek nie je slepý, že je tu sám. Manžel bol preč a keď sa vrátil, mojím telom za dlhy platil. Bol to zlý sen, čo sa nestratil, z ktorého sa viac nezobudím. Ostala som v rade sama, komorník aj prvá dáma. Ušli všetci zmizli. Ako ty. Umrela som od hladu. Márne som chcela radu. Od múrov tohto hradu, čo robiť mám. Mala si zjať mladého Korvína. Večerali by ste pekne v teplúčku. Ten ťa tuším aj ľúbil, či nie? Vezmem si ho teraz. Prečo to sú moje svadobné šaty? Nová šanca na šťastie, na lásku. Kde je pochovaný Jan Korvin?